Keď som videl pani Letíciu, ako bez problémov urobila šnúru, mňa by museli okamžite odviezť na anesteziologicko-resuscitačné oddelenie. Pani Letícia má úctyhodných 93 rokov, za to energie a elánu na rozdávanie. Každý človek má mať cieľ v živote. To je hociaký. Ja mám jeden jediný cieľ. Zdravo sa dožiť 105 rokov. A ja sa podľa toho riadím. Ja chcem zdravá žiť a zdravá zomrieť. Preto Letícia vstáva už o 4:00 hodine ráno, pravidelne cvičí aj behá, a to za každého počasia. Nezastaví sa ani pred pani s kosou. Jej nedovolím, aby išla oproti mne. A preto si hovorím, ja jej nedám šancu. Ja chodím do fitnessu, ja behám, ja mám svaly, ja sa udržujem. Ja rozkľubujem, ja toto prematujem 20 krát, všetko, toto, všetko, nohy, všetko. Letícia nedrží dietu a nič si neodopiera, veď osvedčené recepty fungujú desiatky rokov. Rada si pochutí aj na špagetách s tvarohom či na pečenom mese s kapustou. Ja už som možno, že 2 vrecia cesnaku a cibule som zjedla. 100%. A ja pritom, ja si cesnak dám hoci kedy. Ja, teraz keď príde, ona ani nemám otvorené dvere, zase si jedá cesnak. Bývalá fotografka a filmová laborantka miluje nové výzvy. Dokáže usilovne pracovať od rána až do neskorého večera. Večer už nič nejem. Ja o 5:00, o 6:00 je posledné jedlo, čo si dám. Jablko, alebo maškrtu si dám, alebo čokoládu si dám, alebo čo tak. Namaľovať kresby trvá dlhé týždne. Medzi obľúbené postavy patria David Hasselhoff a Michael Jackson. Umelkyňa sa nedá nikým odradiť. Podívaj, jak sa to nosí. Má toľko rokov a nosí sa 20 ročia. Áno, ja keď idem do obchodu, oni mi núkajú jak starenké šaty, ja mám 20 rokov, ja si také hľadám. Čas pre čipernú dôchodkyňu nehrá rolu, veď aj behať a cvičiť začala až na dôchodku. Nadovšetko má rada prírodné recepty. Ja som v živote nevidela kozmetický salón. Ja som bola pred 20 rokmi raz za života zo zvedavosti, čo tam robila. No, na mňa nakydala veľa mastí a všetko, a potom, keď skončila, čo ja sa liečím len so studenou vodou, ona umývala misky. Letícia mala vždy svojský, možno chvíľami netradičný pohľad na svet. Už ako dieťa milovala najmä slobodu. Vždy pozitívne mysleť. Ja keď idem do niečoho, ja musím byť presvedčená, že to spravím. A ja nerada prehrávam. Ja čo si zoberiem do hlavy, tak to musí sedieť.